V marci 2024 Banskobystrický samosprávny kraj a 10 združení obcí podpísalo memorandum o spolupráci pri implementácii národného projektu Rozvoj dlhodobej starostlivosti poskytovaný na komunitnej úrovni. Do projektu sa zapojilo 10 mikroregiónov, ktoré zriadili centrá integrovanej sociálno-zdravotnej starostlivosti. Projekt podporuje obce v tom, aby sa spájali a spoločne zabezpečili služby dlhodobej starostlivosti, ktoré dokážu flexibilne reagovať na individuálne potreby odkázaných občanov. Plánovanie sociálnych služieb v rámci projektu sa realizuje participatívnou formou prostredníctvom spoločných komunitných plánov. Spoločné plánovanie na území mikroregiónu prináša pre obce viacero benefitov. Nachádzame sa v Centre integrovanej sociálno-zdravotnej starostlivosti mikroregiónu Priešovská kotlina, ktoré sídli v obci Priešovce. Spoločný komunitný plán sociálnych služieb Združenia obcí mikroregiónu Priešovská kotlina je výsledkom spolupráce a slúži ako ukazovateľ potrieb obyvateľov mikroregiónu. Jeden z výstupov komunitného plánovania je potreba denného stacionára. Projekt Denný stacionár je v prípravnej fáze a značením pracujeme na jeho budúcej realizácii. Obec Priešovce sa nachádza v okrese Zvolen. Sme založili mikroregión Priešovská kotlina. Nás nadchlo to, že máme prestarelých obyvateľov, nielen v Slovensku, ale aj náš mikroregión. A že tá starostlivosť po senioroch by mal prejsť do toho domáceho prostredia, kde sa ten starší človek dobre cíti. Pred viac ako 20 rokmi sa na Slovensku uskutočnila decentralizácia systému sociálnych služieb. Cieľom tejto reformy bolo posilniť pôsobnosť obcí a zabezpečiť dostupnosť služieb pre občanov. Po 20 rokoch je nutné konštatovať, že tento úmysel sa nenaplnil. Obce nemajú dostatok finančných prostriedkov a personálnych kapacít. Národný projekt pomáha najmä malým obciam pri zabezpečení služieb dlhodobej starostlivosti pre obyvateľov ich domácom prostredí. Nachádzame sa v obci Trnavá Hora, ktorá patrí do Žiarského okresu a organizačne samosprávne sme organizovaní mikroregiónu Kremnica a okolie. Veľmi významnou oblasťou je vlastne sociálna zdravotná starostlivosť obyvateľstva. Tak ako je všeobecne známe, že Slovensko trpí na prestarnutosť, na senioritu, tak treba povedať, že v tých obciach je to výrazne cítiť. A preto sa každý deň v podstate stretávame s nejakou potrebou seniorov zabezpečiť im nejakú krízovú intervenciu, poradenstvo. Vo veľkej miere sú to aj rôzne zdravotné prípady, pri ktorých zasahujeme. Vybavujeme im napríklad vyšetrenie u špecialistov, zabezpečujeme im lieky, chodíme ich navštevovať, pretože seniori častokrát potrebujú mať taký pocit istoty a v tej neistote, ktorej sú, tak tí zamestnanci jednoducho dokážu im poradiť, dokážu urobiť malé vyšetrenia, dokážu dohliadnúť napríklad na dávkovanie liekov. Naozaj sú to veci, ktoré veľmi tým seniorom pomáhajú zostať vo svojich domovoch, nevyhľadávať ústavnú sociálnu starostlivosť. Nachádzame sa v Centre integrovanej sociálno-zdravotnej starostlivosti mikroregiónu Kremnica a okolie, ktoré sídli v meste Kremnica. V praxi sa často stretávame s ľuďmi, ktorí žijú sami a potrebujú pomoc. Jedným z nich je aj pani Olga. Potrebovala praktickú pomoc s nákupmi, s donáškou hygienických pomôcok, čo tiež centrum zabezpečilo. Po dohode s obvodným lekárom a starostom sme sa rozhodli, že lieky jej bude dávkovať zamestnankyňa centra. Okrem toho sme jej pomohli vybaviť SOS náramok. Naša práca jej teda pomohla zostať doma v domácom prostredí vo svojom dome. Čo znamená, že nie vždy treba človeka presťahovať a umiestniť do zariadenia sociálnych služieb, ale niekedy teda stačí aj takáto malá pomoc, aby človek nemusel opustiť svoj rodný dom. Pani Monika má 84 rokov, býva sama na začiatku malej obce. Párkrát do týždňa jej nosíme obed. Nie je to veľká vec, ale pre ňu to znamená, že niekto príde, zaujíma sa o ňu, opýta sa, ako sa má. Trávime s ňou čas, rozprávame sa o tom, ako plynie život, ako sa má, čomu sa venovala. Nie všetci potrebujú veľké zásahy. Pani Monika je príkladom toho, že aj drobná a pravidelná pomoc dokáže zlepšiť život človeka.
Pán Jozef má Parkinsonovú chorobu. Býva v rodinnom dome so svojím synom, ktorý pracuje na smeny v neďalekej fabrike. Keď je jeho syn v práci, navštevujeme ho my. Zabezpečujeme mu dohľad, spoločne trávime aktívne čas, venujeme sa pamäťovým cvičeniam. Naša pravidelná pomoc tak nie je dôležitá len pre pána Jozefa. Pomáhame tým aj jeho synovi, ktorý vie, že na starostlivosť o svojho otca nie je sám. Na území Banskobystrického samosprávneho kraja prevládajú obce s malým počtom obyvateľov. V rázovitých častiach kraja sa nachádzajú aj lokality s laznickým osídlením. Seniori žijúci v odľahlých obciach majú sťažený prístup k verejnej doprave, zdravotnej starostlivosti a niekedy aj k nákupu základných potravín. Centrá integrovanej starostlivosti pomáhajú občanom nielen v sociálnej a zdravotnej oblasti, v prípade potreby vedia zabezpečiť pomoc aj pri riešení ďalších dôležitých potrieb. Nachádzame sa v Centre integrovanej sociálnej a zdravotnej starostlivosti v regióne Sitno, Banská Štiavnica. V odľahlých obciach naši osamelí seniori nemajú prístup k základnej občianskej vybavenosti. Preto zabezpečujeme nákup potravín, liekov, zaplatenie poštových poukážok a zabezpečujeme drobné práce okolo domu. Nachádzame sa na obecnom úrade v Dekíši. Čo sa týka osamelých ľudí, snažíme sa im vychádzať v ústretí. Z hľadiska poskytovania zdravotnej starostlivosti pre našich občanov je to dosť komplikované. V Banskej Štiavnici sa v podstate nachádzajú lekári, ale špecialisti tí sú roztrúsení v širšom okolí. Mnohí naši občania dochádzajú za tými špecialistami, či už do Levíc, do Krupiny, Banskej Bystrice, Zvolená. Musia cestovať 30 až 80 km, aby si zabezpečili tieto základné zdravotné služby. Keď idú za špecialistom, niekedy strávia pol dňa až jeden deň. Zabezpečenie opatrovateľskej služby je originálnou kompetenciou obcí. Jej spoločné poskytovanie na území mikroregiónu prináša malým obciam výhody. Obce sa vedia spoločne podeliť o náklady, vedia si medzi sebou zdieľať opatrovateľky. Rýchlejšie zabezpečiť seniorom pomoc a opatrovateľkám prácu. Zamestnankyne Centra integrovanej starostlivosti pomáhajú obciam pri koordinovaní a administrácii opatrovateľskej služby, ktorá je poskytovaná území mikroregiónu. Nachádzame sa v obci Helpa v okrese Brezno. Obec Helpa má 2380 obyvateľov. Sme sídlo mikroregiónu Horehron, ktorý zastrešuje 10 obcí. V rámci mikroregiónu Horehron poskytujeme v 9 obciach z 10 terénnu sociálnu prácu. Momentálne opatrujeme 108 klientov, máme 86 opatrovateľov. V rámci nášho centra vnímame ako veľkú výhodu, že naše pracovníčky vedia navštíviť každú jednu opatrovanú osobu, máme prehľad o ich zdravotnom stave, vieme im zabezpečiť distribúciu liekov. Vnímam vysokú potrebu opatrovateľskej služby, nakoľko naše obyvateľstvo starne a čím ďalej, tým bude väčší problém sa postarať o týchto klientov, keďže nemáme dostatočný počet zariadení sociálneho typu v mikroregióne. Nachádzame sa v Centre integrovanej sociálno-zdravotnej starostlivosti so sídlom v Helpe, ktoré zriadil mikroregión Horehron. Poskytovaním opatrovateľskej služby v domácom prostredí sa snažíme našim klientom zachovať čo najvyššiu mieru kvality života v ich prirodzenom domácom prostredí. Pri výbere opatrovateľiek kladieme dôraz najmä na to, aby pri poskytovaní opatrovateľskej služby neposkytovali len tú fyzickú pomoc, ale aj zabezpečovali tomu klientovi spoločnosť a sociálny kontakt. Opatrovateľskú službu poskytujeme v rámci národného projektu Podpora opatrovateľskej služby. Obciam pomáhame s bežnou administratívou, ako je vystavenie posudku, rozhodnutí, zmluv, dodatkov. Spoločne s opatrovateľkou navštívime domácnosť klienta, kde v jeho domácom prostredí spolu častokrát aj s rodinnými príslušníkmi preberieme čas opatrovateľskej služby, úkony, ktoré bude opatrovateľka vykonávať a dobu poskytovania opatrovateľskej služby. V každej obci sa nájdú aj občania, ktorí sa ocitli pod hranicou chudoby. Niekedy vlastnou vinou, niekedy sa stanú obeťou podvodu, zlého rozhodnutia alebo necitlivého správania ľudí v svojom okolí. V rámci pomoci občanom v kríze môže obec poskytnúť jednorázovú dávku v hmotnej núdzi. V zložitých prípadoch však táto pomoc nemusí stačiť. Pomoc ľuďom, ktorí sa ocitli pod hranicou chudoby, si vyžaduje komplexné riešenie a dlhodobejšie sprevádzanie, ktoré pomôže občanom neprepadnúť cez sociálnu sieť.
Nachádzame sa v Centre integrovanej zdravotno-sociálnej starostlivosti Novej Bani, ktorá patrí vlastne pod združenie Mikroregiónu Nová Baňa, združuje 8 obcí a mesto Nová Baňa. Naša starostlivosť spočíva nie len v starostlivosti o seniorov, ale aj ľudí, ktorí sa ocitli v krízovej situácii. Máme viacej takých klientov, ktorí sa ocitli na ulici bez finančných prostriedkov. Snažíme sa vysvetliť, že áno, že toto je to, čo by oni chceli, ale musíme ísť takýmto a takýmto krokom, aby sme sa dopracovali vlastne k tomu cieľu, ktorý oni chcú. Nejdeme nikdy proti klientovi. Pomáhame im vlastne s tým, že vybavíme invalidný dôchodok, pomôžeme im prejsť cez osobný bankrot, aby ich tie dlžoby nezaťažovali a nezavalovali, aby sa nedostali do situácie, ktorá nie je už riešiteľná. Od vzniku Centra integrovanej sociálno-zdravotnej starostlivosti už uplynul viac ako rok. Dneska môžeme s kľudom povedať, že centrum si žije úplne že samostatne, funguje, plnohodnotne vykonáva svoju prácu. Do budúcnosti je veľmi dôležité, aby sme zachovali kontinuitu, aby tieto služby, ktoré sú už rozbehnuté, mohli ďalej byť skvalitnené a dostali sa ku nim obyvatelia čo najväčšom počte a zabezpečili tak jednak tú sociálnu, ale zdôrazňujem aj tú zdravotnú starostlivosť a zdostupnili ju pre čo najväčší počet našich občanov. Na Slovensku sa dlhodobo hovorí o potrebe reformy verejnej správy. Existujú rôzne, viac či menej funkčné modely vzájomnej spolupráce obcí, či už sú to spoločné úradovne alebo miestne akčné skupiny. Pilotuje sa projekt Centier zdieľaných služieb, v rámci ktorého sa obce v území spájajú, aby spoločne zabezpečili úlohy súvisiace s ich originálnymi a prenesenými kompetenciami. Národný projekt Rozvoj dlhodobej starostlivosti, poskytovaný na komunitnej úrovni v Banskobystrickom samosprávnom kraji, prináša model vzájomnej spolupráce obcí v oblasti zabezpečenia sociálnych služieb a zdravotnej starostlivosti pre občanov. Centra integrovaných sociálno-zdravotných služieb sa stali regionálnymi klastrami, ktoré dokázali na seba naviazať aj ďalšie dôležité komunitné služby. Službu monitorovania a signalizácie potrebnej pomoci, opatrovateľskú službu alebo požičovňu zdravotných pomôcok. Skúsenosti z projektu ukazujú, že tento model je možné naďalej rozširovať a precizovať. Ďakujem všetkým, ktorí sa zapojili do implementácie projektu, starostom obcí, zamestnancom a zamestnankyniam Metodicko-koordinačného centra Banskobystrického samosprávneho kraja a centrám integrovanej sociálno-zdravotnej starostlivosti v mikroregiónoch. Ďakujem všetkým klientom za prejavenú dôveru.